Dnes máme takého vzácneho hostia, prišiel k nám až z Kalifornie, doktor Scharffenberg. A v Košiciach sa tu zjavil úplne akože tak náhodou ohľadom stravovania predškolských zariadení. Ohľadom stravovania predškolských zariadení vlastne tu prišli aj s nejakou takou delegáciou z Martina, z Ružomberku, kde sa minulým dali asi stravovacia komisia, čo sa zaoberá deťmi a mládežou, tak 10 minút vlastne im dali na to, aby mohli niečo povedať k stravovaniu detí a mládeže. Tak kvôli tým 10 minútam sme si povedali, že musíme ho využiť vlastne a pozvať ho vlastne aj na náš klub zdravia, aj keď tak narýchlo sme to všetko naplánovali. Takže dnes mu o chvíľku odovzdám slovo a mnohí teda ho asi poznáte, už ste boli na predchádzajúcich jeho prednáškach. Hovoril o dlhovekosti, ako sa chrániť proti rakovine a srdcovo-cievnym chorobám. A dnes sme mu zadali takú úlohu, akú má vplyv strava na myslenie, na mozog človeka. Lebo my všetci chceme byť slobodní a zdravo myslieť a chceme vedieť, že či to má vplyv to, čo jeme, na to, ako myslíme. Takže ja mu odovzdám slovo a takisto odovzdám slovo aj prekladateľovi, aby sme rozumeli. Takže nech sa páči pán doktor Scharffenberg a Benny Virtus. We want to talk about preserving brain function. Takže chceme hovoriť o zachovaní funkcie mozgu. Môžeme napísať funkcia mozgu. Now, one half of the problem of those who are losing their brain function is with Alzheimer's disease. Polovica ľudí, ktorí strácajú funkčnosť alebo funkcionalitu mozgu, ju stráca kvôli Alzheimerovej chorobe. So we put up here Alzheimer's disease. Teda môžeme tu napísať Alzheimerová choroba. Teraz trošku nám fixka nepíše. Alzheimerová choroba, Alzheimer disease, AD. Now, 40% of Alzheimer's disease 40% Alzheimerových chorôb je spôsobených cievnymi problémami alebo cievnymi ochoreniami. Čo je to isté, čo spôsobuje napríklad porážku. Alebo srdcové problémy. Čiže 40% tých, ktorí majú Alzheimerovú chorobu, vieme 40% ľuďom vieme pomôcť, vieme, ako to zastaviť. Ale aj keď vieme, čo robiť, je ťažko presvedčiť ľudí, aby to urobili. Ale zistilo sa, že keby sa nám podarilo oddialiť nástup Alzheimerovej choroby o 5 rokov, technický problém, if we can delay the development of Alzheimer's 5 years, we will have cured half the problem. Keby sme vedeli oddialiť o 5 rokov Alzheimerovú chorobu, podarilo by sa nám vyriešiť polovicu problémov. Because it's only older people who get it. Pretože ju dostávajú len starší ľudia. If they're 5 years older, half of those will die. A keď zostarnú o 5 rokov, možno, že niektorí sa už nedožijú. So, if we can postpone a person getting it by 5 years, we can handle half the problem. Keby sa nám podarilo oddialiť nástup tejto choroby o 5 rokov, vyriešili by sme polovicu problémov. Now, with all this lack of brain function, besides the vascular disease, I want to give you two other things. Okrem teda cievnych problémov sú ešte dve ďalšie veci, ktoré spôsobujú Alzheimerovú chorobu. If you could keep intellectually active, keby ste sa udržiavali intelektuálne aktívni, here you're 70 years old, but you go down and register for a chemistry course at the college. Môžete napríklad mať 70 rokov, ale stále sa môžete zapísať na nejaký chemický kurz, na nejakej vysokej škole napríklad.
You keep your brain A active, vtedy vlastne udržiavate svoj mozog aktívny. you can help to prevent that. Vtedy by ste mohli proste zabezpečiť prevenciu tejto chorobe. If you keep socially active, you could help to prevent your brain from Keď deteriorating. udržiavate sociálnu aktivitu, spoločenskú aktivitu, to pomôže takisto zastaviť tento problém. So those 2 points have to do with all this brain problem. Tieto dve veci majú čo dočinenia s funkciou mozgu a s Alzheimerovou chorobou. Now, there are some people who have strange ideas about Alzheimer's disease, which is not true. Sú niektorí ľudia, ktorí majú nejaké myšlienky, nápady ohľadom Alzheimerovej choroby, ale nie sú pravdivé. Some people say it has to do with aluminum in the food you're eating. Niektorí ľudia hovoria, že táto choroba je zapričinená výskytom hliníku v potravinách. Because there's a lots of aluminum in the brain. Pretože hovoria, že v mozgu sa nachádza veľký objem hliníku. But it's not true that aluminum is causing it. Ale nie je pravda, že hliník spôsobuje tieto problémy. It's because you have the disease that aluminum gets into the brain. Práve preto, že túto chorobu dostanete, potom sa vám dostáva hliník do mozgu. We all get aluminum in the food we eat. Všetci príjmame hliník z potravy, ktorú jeme. And some patients they treat with aluminum pills. A niektorí pacienti sa liečia dokonca hliníkovými tabletkami, alebo proste v ktorých je obsah hliníka. They don't get more Alzheimer's disease than other people. A nezistilo sa, že by trpeli viac na ochorenia Alzheimerovou chorobou ako iní. There's a barrier in the blood system, so it doesn't allow aluminum to get into the brain. V krvnom systéme je nejaká bariéra, ktorá nedovolí, aby sa dostalo nadmerné množstvo hliníku do mozgu. But when you have Alzheimer's disease, something goes wrong with that, which allows the aluminum to Ale get in. keď máte Alzheimerovú chorobu, niečo sa s touto bariérou stane, ktorá vlastne umožní príjem alebo príchod hliníku do mozgu. But it's not aluminum that causes the disease. Ale nie je to samotný hliník, ktorý spôsobuje túto chorobu. Ordinary people, when they get aluminum in their diet, it's distributed equally throughout all the organs of the body. Normálne zdraví ľudia, keď príjmu hliník v potrave, tak je to rovnomerne, tak im organizmus rozloží tento hliník po celom tele rovnomerne. But I've heard people say that baking powder is okay because there's no aluminum in it. A niektorí ľudia, viete, keď kupujú prášok na pečenie, tak povedia do pečiva, tak povedia, tento je dobrý, lebo neobsahuje hliník. Which is not true. It Ale has nothing v to do with podstate aluminum. toto nemá s tým nič spoločné. Okay. Now, there's another myth. Ešte ďalší mýtus existuje. There are people who think there's lots of Creutzfeldt-Jakob's disease, mad cow's disease. Sú ľudia, ktorí si milia Alzheimerovú chorobu s Creutzfeldt-Jakobsovou chorobou alebo chorobou šialených kráv. They say we're misdiagnosing it. A hovoria, že v podstate sa zle diagnostikuje táto choroba, nesprávne. We're calling it Alzheimer's disease when it isn't. It comes from the cows. Alebo proste nazývajú túto chorobu, ako keby bola to choroba šialených kráv. And that's not true either. A v podstate ani to nie je celkom pravda, že dochádza k takým zámenám. People with mad cow's disease die within a year and a half. Pretože ľudia, ktorí majú chorobu šialených kráv, zomrú v priebehu roku a pol. Alzheimer's patients, we wish would die that soon. A keď má niekto Alzheimerovú chorobu, tak možno by si prijal, aby zomrel tak skoro. But they live on for a long time. Ale väčšinou títo ľudia žijú dlho. Alzheimer's disease patients are older people. Ľudia, ktorí dostávajú Alzheimerovú chorobu, sú väčšinou starší ľudia. The mad cow disease patients are usually younger people. A tí, ktorí dostávajú chorobu šialených kráv, tak sú väčšinou mladí ľudia. So they aren't confusing the two diseases. Čiže nedá sa tieto choroby zameniť len tak. But the part that we know the best we can do something about is the vascular type of Alzheimer's disease. Ale tá časť, ktorú vieme o Alzheimerovej chorobe najlepšie, je časť cievna, alebo že to, ako to ovplyvňuje cievy. And the good things that we know to do seem to have some advantages even into the rest of it. A zdá sa, že tie dobré veci, na ktoré prišli vedci, majú vplyv aj na tie ostatné faktory, ktoré ju ovplyvňujú. Now, in Slovakia, you really need to know about the risk factors for stroke. Na Slovensku by ste naozaj mali vedieť o rizikových faktoroch pre porážku. In the EU, Slovakia leads in stroke and heart attack. Pretože v Európe, v Európskej únii, Slovensko má najvyššiu mieru výskytu porážiek. So we need to know how to reduce that, which will reduce the risk of the vascular
part of the Alzheimer's disease. Teda mali by sme vedieť, ako predchádzať týmto problémom, čím by sme si pomohli vyriešiť tú časť faktorov, ktorá ovplyvňuje aj nástup Alzheimerovej choroby. Now, the last time I was here, I talked about the 7 risk factors for heart attacks and strokes. Minule, keď som tu bol, hovoril som o 7 faktoroch, ktoré hovoria, ktoré ovplyvňujú nástup alebo výskyt infarktov a porážek. You remember there was smoking? Pamätáte, bolo to fajčenie? In some countries, we're lowering our risk of smoking, cutting down on smoking quite well. V niektorých krajinách sa darí znižovať počet fajčiarov celkom dobre. But in developing countries, it's increasing. Ale v rozvinutých krajinách alebo v rozvojových krajinách sa tento počet narastá. 1 in 5 teenagers, 13 to 15 years of age, is smoking. Jeden z tínedžerov od 13 do 15 rokov, ktorí majú 13 až 15 rokov, jeden z 5 fajčí. By the year 2020, a do roku 2020 we expect to have 10 million people dying in the world every year because of tobacco. Sa očakáva, že každoročne zomrie na svete 10 miliónov ľudí kvôli fajčeniu a tabaku. So to lower the vascular part of Alzheimer's disease, stop smoking. Teda jedna časť, čo môžeme urobiť, aby sme znížili vaskulárne alebo cievne problémy alebo cievne faktory nástupu Alzheimerovej choroby je prestať fajčiť. Smoking is terribly high in Slovakia. Fajčenie je tiež na vysokej úrovni na Slovensku. A third of the doctors are still smoking. 1/3 lekárov stále fajčí. Of course, they got caught when they were teenagers. Samozrejme začnú, keď sú ešte tínedžeri, mladí. Are they going to tell their patients to stop smoking? Myslíte si, že povedia svojim pacientom, aby prestali fajčiť? And I talked with doctors here and I said you should start a program to help your doctors get off cigarettes. A ja sa rozprávam s lekármi tu u vás a hovorím im, mali by ste zaviesť nejaký program na výučbu lekárov, aby prestali fajčiť. The second risk factor is alcohol. Druhý rizikový faktor je alkohol. The third risk factor is lack of exercise. Tretí rizikový faktor je nedostatok cvičenia. Fourth risk factor is overweight. Štvrtý rizikový faktor je nadváha. Fifth risk factor is poor diet. A piatý rizikový faktor je nesprávna alebo málo výživná dieta, potravina. It's interesting how the World Health Organization describes what a poor diet is. Ale je zaujímavé, ako opisuje Svetová zdravotnícka organizácia, čo je chudobná výživa. It's lack of fruits and vegetables. Oni to nazvú jednoducho, že je to nedostatok ovocia a zeleniny. Now, in the United States, we can't tell them to eat more fruits and vegetables. We can't. V Spojených štátoch nevieme ľuďom povedať, nevieme ľudí presvedčiť, aby jedli viac ovocia a zeleniny. They're already too fat. Pretože už sú príliš tlstí. You tell them to eat something more, they get fatter. Keď im poviete, aby jedli ešte niečo viac, tak budú ešte viac tlstí. You have to first tell them what to eat less of. Najprv musíme povedať, čo majú jesť menej. 2 categories. A sú 2 kategórie ľudí. Sugar. Alebo 2 kategórie potravín. Cukor. And the American Heart Association recommends now, for the first time, Americká asociácia niektorá teraz poprvýkrát doporučuje no more than 6 teaspoons a day of added sugar for women and 9 for men. Aby ste nezjedli za deň viac ako 6 čajových lyžičiek cukru, vo všetkom teda, pre ženy a 9 pre mužov. We're getting 22 now. A momentálne je stav taký, že príjmame asi 22 lyžičiek. So we got to cut down on sugar. Čiže v podstate vieme, čo máme znižiť. Cukor. Sugary drinks. Cukor je aj v nápojoch. Okay. Second thing is meats. Druhá vec, ktorú treba znižiť, je mäso. The World Cancer Research Fund in London says you should never eat processed meat. Svetové výskumné centrum v Londýne hovorí, že nikdy by sme nemali jesť spracované mäsové výrobky. Smoked meat, alebo udené mäso, salted meat, alebo solené mäso, added chemicals like sodium nitrate, alebo mäso, kde sú prídavky ako nitrit sodný. They say if you're eating this now, you should stop and never start it again. Hovorí sa, že ak to niekto momentálne je, mali by sme s tým prestať a nikdy sa k tomu nevrátiť. Now this is the official recommendation from the world. Toto je oficiálne doporučenie zo sveta. After they reviewed 7,000 scientific studies which showed those meats cause more intestinal cancer. Bolo už vykonaných 7,000 výskumných výskumných úloh, ktoré hovoria, there are 7,000 research studies that have shown it causes more intestinal cancer, those meats.
ktoré vlastne dokázali, že tieto druhy mesa spôsobujú problémy so zažívacími orgánmi alebo straviacimi orgánmi. And then they said, be careful, don't eat too much red meats. Rakovinu traviacich orgánov. A potom hovoria, buďte opatrní, don't eat too much red meat. Nejedzte príliš veľa červeného mesa. That's the goat and the lamb and the to je, ja neviem, kozie meso, baranie meso, and the beef. Hovädzie meso a ešte predtým tam spomínali. They said no more than 500 grams a week. Nie viac než 500 gramov za týždeň. But the community should eat no more than, on the average, 300 grams a week. They say if you eat it, you can have 500 grams, but on the average for the community, it should be no more than 300. Priemerne, ale ja neviem, za váš asi život by to nemalo byť viac ako 300 gramov za týždeň. Why do they say you can eat more, but the average should be less? Prečo hovoria, že môžete jesť viac, ale priemer by mal byť nižší? Čo si myslíte? Well, they think there's enough smart people in the community that don't eat any that could bring the average Oni down. si myslia, že v komunite, v spoločenstve alebo spoločnosti sú ľudia, ktorí nejedia žiadne mäso a tí ten priemer asi znížia. And now a New Zealand doctor just discovered also that even the white meats, the fish and the chicken increase colon cancer risk just like the red meats do. Teraz nejaký lekár v Austrálii, alebo Nový Zéland to bol, spomenul, alebo prišiel na to, že aj dokonca biele mäso spôsobuje rakovinu hrubého čreva, tak ako teda ryby a napríklad hydina. So we've got to tell those Americans Teda musíme povedať týmto našim Američanom, that they should eat less sugar and less meat so they have room for more fruits and vegetables. aby najprv znížili príjem cukru a príjem mäsových výrobkov, aby mali možnosť zvýšiť príjem ovocia a zeleniny. Okay? Fruits and vegetables have lots of phytochemicals. Ovocia a zelenina má veľa dobrých životne dôležitých chemických látok. Okay. Then they said we should lower our blood pressure and our serum cholesterol. A potom hovoria, že by sme mali znížiť takisto náš krvný tlak a náš zlý cholesterol. Those are 7 risk factors. To je tých 7 faktorov, They ktoré majú vplyv na all túto chorobu. apply to heart disease and stroke. All those factors apply. Všetky tieto faktory sa vzťahujú na srdcovo-cievne ochorenia. Now, I have outlived my brothers quite a bit already. Ja už napríklad som prežil svojich bratov o dosť rokov. And I think the difference is because I exercised. A myslím si, že rozdiel je v tom, pretože dosť cvičím, dosť sa pohybujem. We heated our home with wood and I split the wood. Bola, kedy sme vykurovali náš dom drevom a ja som rád štiepal drevo napríklad. I had a big garden, about almost a hectare. Mal som veľkú záhradu, asi hektár. And I worked hard. A dosť ťažko som pracoval. And I have outlived my brothers many, many years already. A moji bratia už nie sú medzi nami asi niekoľko rokov. I think exercise is extremely important to Myslím keep si, the že vascular system working properly. cvičenie je veľmi dôležité, aby náš cievny systém pracoval správne. Okay? Dobre? Now, let's look at some of the risk factors for stroke and heart disease, which happens to do with the vascular disease problem of Alzheimer's disease. Pozrime sa teraz niektoré faktory, ktoré priamo vplývajú na Alzheimerovú chorobu cez tie cievne faktory teda. They've been treating a lot of people in the United States with the statin drugs. Statin drugs to lower their risk of heart attack. All kinds of statins. Medications to lower. V Spojených štátoch sa veľa v podstate aplikuje alebo dáva ľuďom nejaké klasické zrejme tabletkové lieky, ktoré majú znížiť tieto faktory. We find that lowers the risk 30%. Zistili sme, že tie znižujú riziko len asi o 30%. The other 70% go on and have their heart attacks. Ďalších 70% ľudí stále žije a dostane heart attack, teda infarkt. They call that the residual. The leftover is too much. Oni hovoria, že ten zostatok je príliš veľký stále. Okay. So they said, now how can we lower that number that still have their heart attacks? A stále skúmajú, ako môžeme znížiť počet týchto ľudí, ktorí dostanú infarkt. They said people with low or with high homocysteine in the blood, Homocysteine. if they have this chemical in their blood, it's a lack of folic acid and vitamin B12. Je to nejaká látka, na ktorú prišli, že takisto treba znížiť. B6, B6, B12, B12, and folate. folíny. And so they treated all those patients and got them up to normal, and their heart attack rate was still just as bad. Ale aj keď týchto ľudí liečili takto, že im znižovali príjme týchto
veci takisto dostali stále infarkt. And so then the next thing they tried is people who had low cholesterol of the good type, the HDL cholesterol. Potom sa zamerali na ľudí, ktorí mali nízky cholesterol, ale tú dobrú zložku cholesterolu. And they gave them medicine to raise the HDL. A dali im lieky na podporu tohto dobrého cholesterolu, aby tá hladina bola vyššia. But the heart attack rate was just as high. Ale aj v tom prípade bol výskyt infarktov rovnako vysoký. By the way, they say you should exercise to raise your HDL. Mimochodom, hovorí sa, že je potrebné cvičiť, aby ste zvýšili dobrú zložku cholesterolu, teda HDL. But we know how much exercise it takes. Ale my vieme, koľko asi na to cvičenia treba. My HDL was so low. Moje HDL zložka cholesterolu bola tak nízka, to raise it to where it should be, že keby som ho mal zvýšiť tam, kde má byť, I would have had to do 4 marathons every week. Musel by som zabehnúť 4 maratóny každý týždeň. Now, I believe in exercise, but not for that reason. Ja verím, že cvičenie je dobrá vec, ale nie z toho dôvodu. I mean, that's ridiculous to expect me to do 4 marathons a week. Asi by bolo smiešne, keby niekto čakal, že budem bežať 4 maratóny každý týždeň. Hej? So, they've tried different things to lower that heart attack rate beyond what the statins will do. Teda snažili sa znížiť výskyt infarktov, okrem tých ľudí, ktorým pomohli statíny alebo tie klasické lieky. The big thing they're going to start with next, you're going to hear a lot of argument about, is lower the salt intake. Niektorí ľudia sa snažili dokázať, že zníženie príjmu soli pomáha zníženiu výskytu infarktov. Okay. Now, how much do we need to lower? Otázka je, koľko soli potrebujeme znížiť. There's a lot of arguments about this. Je veľa o tom diskusí v súčasnej dobe. Mayor Bloomberg of New York City says to the food industry, you must lower the salt in all the foods you sell. Mayor Bloomberg? Mayor. Bloomberg, teda to je primátor mesta New Yorku, hovorí, že musíme prinútiť firmy, ktoré vyrábajú potraviny, aby nedávali do potravín toľko veľa soli. But then there's people came out in the scientific literature and said, our patients in the hospital, heart patients, when we lower their salt intake, they die sooner from heart failure. Ale potom niekto prišiel na to, že v nemocnici, keď niekto dostane nižší príjem soli napríklad, dokonca zomiera skôr kvôli nedostatku soli. So what's the truth of the matter? Should we really lower our salt or shouldn't we? Aká je pravda? O koľko môžeme znižovať príjem soli? Let me show you some figures. A či vôbec môžeme? Napíšme si nejaké čísla. In the United States, v Spojených štátoch the average person is getting 8.5 grams of salt a day. Priemerný človek príjma 8,5 gramu soli za deň. Now, 1 teaspoon of salt is 6 grams. Jedna čajová lyžička má povedzme 6 gramov soli. Okay. Now they say everybody should lower it at least to under 1 teaspoon. 5.75 grams. Teraz hovoria, že každý by mal znížiť príjem soli aspoň pod tých 6 mg, 5,75 mg. If they did that, a keby to dosiahli, we know how much it will lower the blood pressure. Vieme, o koľko by sa dosiahlo zníženie krvného tlaku. 2.1 mm. Len o 2,1 mm, to sú miery krvného tlaku v milimetroch, neviem, niekto to vie možno prepočítať. But the Heart Association Ale says, Asociácia pre srdcovo-cievne ochorenia you should lower to 3 or 3.75 grams, depending on your age. Hovorí, že by sme mali príjmať len 3 až 3,75 mg soli, v závislosti na veku. And if you did that, a keby ste to robili, you would lower your blood pressure a lot more, 4.6 millimeters. Znížite krvný tlak o 4,6 mm. We have the blood pressure in the pascals, so I'm not sure. The different measure for the blood pressure. But the blood pressure is systolic should be under 140 and diastolic under 90. Takže normálny tlak je 140 na 90, povedzme, alebo to je, this is the maximum. That's the maximum. To je maximálne. Takže hovoríme asi o normálnych mierach. 140 na 90 mm je normálny krvný tlak, alebo maximálny krvný tlak,
A o 4,6 dielika sa vám podarí znížiť we lower this one? Yes. If we lower it, it'll go 4.6 millimeters lower. So it's going to be 135. Yeah, right. Takže nám poklesne tlak na 135,4 v prípade tohto zníženia soli. Now, 80 to 85% of our salt comes from the food you buy in packies. 80 až 85% soli prichádza naozaj do vášho tela prostredníctvom výrobkov, v ktorých už je sol obsiahnutá. That means the food industry has to be persuaded or forced by law not to put much salt in the food. To znamená, že niekto z toho priemyslu potravinárskeho by mal byť presvedčený, že tam nemá dávať toľko soli, alebo by mal byť donútený zákonom. Are the people going to buy food that doesn't taste very good? Ale myslíte si, že ľudia budú kupovať jedlo, ktoré nechutí veľmi dobre? No, they won't. Asi nie. So the food industry is not going to lower it that far. Teda potravinársky priemysel nezniží obsah soli v potravinách. So the most important people in the scientific field that study all this have said last September. Teda minulý september ľudia, ktorí sa tejto problematike venujú naozaj dôkladne, povedali they have v septembri, said that we shouldn't expect much benefit from the population as a whole on this basis. Teda, že by sme nemali očakávať nejaké výrazné výsledky zo znižovania soli medzi obyvateľmi, medzi populáciou. I think it's good to lower your salt like that. Ja si myslím, že je naozaj dobré znižovať obsah soli takto napríklad. The evidence is strong that it does you a lot of good. A dôkazy sú o tom, že vám to spôsobí veľa dobrého. But hardly anybody will do it. Ale naozaj veľmi ťažko to niekto urobí. And so the Cochrane database, that official gold standard group, says don't expect much to happen. A teda databáza, ktorá sa venuje lekárskym výskupom, hovorí, nemali by sme očakávať od toho veľa. So to try to lower this vascular disease rate. Teda, keď chceme znížiť výskyt kardiovaskulárnych ochorení, by these methods is not going to work very well. Táto metóda vám naozaj v tomto veľmi nepomôže. But what methods do we know that do work? A ktoré metódy ale fungujú, ktoré vám pomôžu? In January 30 of this year, 30. januára tohto roku American Journal of Clinical Nutrition, americký časopis Clinical Nutrition, the Oxford study came out from England. Uverejnil jednu štúdiu z Oxfordskej univerzity z Anglicka. The biggest study ever done in England on vegetarians versus non-vegetarians. Čo je najväčšia štúdia, ktorá kedy bola urobená o vegetariánoch versus nevegetariánoch. The vegetarians lower their risk of vascular disease, the heart disease, by 32% compared to the non-vegetarians. Vegetariáni znižujú výskyt srdcovo-cievnych ochorení o 32% v porovnaní s nevegetariánmi. Then why don't doctors tell everybody? Prečo potom lekári nehovoria každému, buďte vegetariáni? Because they aren't vegetarians. Pretože sami nie sú vegetariáni. They like what they're eating. Oni asi majú radi to, čo jedia, chutí im to. They aren't going to tell other people to do something that they themselves a nebudú doing. hovoriť ľuďom, robte niečo, čo sami nerobia zrejme. So they don't want to change themselves. Teda nechcú zmeniť sami svoj životný štýl. Secondly, they don't know how. A po druhé, nevedia ako. They don't know how to make tasty food. Nevedia, ako vyrobiť chutné jedlo bez možno príjmu mäsových výrobkov. That's our job, the health club, to tell them how. Ale to je naša úloha, že? Klubov zdravia, aby sme im pomohli ako na to. Okay. But those the 7 risk factors we talked about. Ale týchto 7 rizikových faktorov, o ktorých sme hovorili, has shown to lower this vascular disease rate by 80%. Keby sme ich aplikovali všetky, nám pomôžu znížiť výskyt srdcovo-cievnych ochorení o 80%. All together combined. Yes, like the exercise. Ako cvičenie. You see, not smoking. Nefajčenie. Not being overweight. Nie nadváha. No alcohol. Žiadny alkohol. A better diet, more fruits and vegetables, less meat and sugar. Ovocia a zeleniny a menej cukru a less sugar and less meat. A mesa. And that means if you do that, you're to znamená, less likely to have high blood pressure. Že ak to budete robiť, máte menšiu pravdepodobnosť, že budete mať vysoký krvný tlak. Less likely to have high cholesterol. A takisto, že budete mať vysoký cholesterol. Now, another thing about the diet and the salt. Ďalšia vec, ktorá platí o potravinách a o soli, the chemical symbol for potassium is K.
je, že chemická skratka pre potázium je draslík. Ďakujem. The more potassium you have in the diet, čím viacej draslíku máte v potravinách, the less chance for the salt to cause any harm. tým menšia šanca je, že sol v potravinách vám spôsobí problém. Now, where do you get potassium? Ale odkiaľ získate draslík? Fruits and vegetables. Z ovocia a zeleniny. Okay? Now, potatoes with the skin have a good potassium to sodium ratio. Napríklad zemiaky, ktoré sú stále v koške, majú veľmi dobrý pomer between the potassium and sodium. Medzi sodíkom a draslíkom. You take off the skin, less potassium, sodium the same. Ale keď dáte dole košku, keď ich vlastne ošúpete, tak tam máte menej draslíka a sodík zostane na rovnakej úrovni. You make potato chips, very little potassium, lots of sodium. A keď si urobíte čipsy zemiakové, tak tam nemáte skoro žiadny draslík. Now, A veľa sodíku. Our ratio of potassium Náš pomer medzi draslíkom a sodíku is about 0.5. We have twice as much sodium as we do potassium. Je asi 1:2, čiže máme dvakrát toľko sodíka ako draslíka. It should be the other way around. We should have twice as much potassium as we have sodium. Ale malo by to byť presne naopak. Mali by sme mať dvakrát toľko draslíka ako sodíka. How do you do that? A ako sa nám to podali dosiahnuť? Less refined food. Menej rafinovaných potravín. Okay. More fruits and vegetables. Viacej ovocia a zeleniny. You see why the World Health Organization, the heart associations are promoting the idea of a good diet being more fruits and more vegetables. Chápete už, prečo Svetová zdravotnícka organizácia reklamuje alebo propaguje viacej ovocia a zeleniny? Okay. Now, let's be specific about what foods. Ale buďme konkrétni o potravinách. Foods to lower our vascular disease problem. Potraviny, ktoré znižujú naše srdcovo-cievne problémy, ochorenia. We need less cholesterol. Potrebujeme menej cholesterolu And less saturated fat. a menej nasýtených tukov. Okay. 100% of the cholesterol we get in the food comes from animal products. 100% cholesterolu, vlastne všetok cholesterol, ktorý získávame, je zo živočíšnych výrobkov. You don't have any cholesterol in plant foods. V podstate v rastlinách nemáme žiadny cholesterol. Okay. 2/3 of the saturated fat 2/3 nasýtených tukov comes from animal products. pochádzajú takisto zo živočíšnych produktov. So if you want to keep good vascular structure for brain function, teda ak chcete mať dobrý cievny systém a dobrú funkciu mozgu, you need to have very little cholesterol and very little saturated fat. Potrebujete mať veľmi málo cholesterolu a veľmi málo nasýtených tukov. Now, I had to speak yesterday to grades 1 to 4 in a school. Včera som hovoril na jednej škole a prednášal som žiakom od 1. do 4., ktorí boli z 1. až 4. ročníka. I had 2 45 minutes to speak to them. Mal som 2 45-minútové hodiny na to. And the subject was fats. A téma bolo fast? How do you talk to little children about fats? Téma boli tuky, teda. Ako môžete povedať malým deťom o tukoch? I haven't been talking for a long time to little children. A už dlho som nerozprával s takými malými deťmi. So I had to go to Google and say, how do you teach first graders about fats? A najprv teda som si zistil na Google, ako sa dá malým deťom povedať niečo o tukoch. Well, you're supposed to tell them it's like a car with fuel. This is the reserve tank. The fat is the reserve tank of fuel. A tam som našiel proste, že sa to má robiť tak, že im vysvetlíte, že vlastne máte autíčko a máte tam nádrž na palivo a ten tuk je v podstate ako rezervná nádrž. Yeah, alebo rezervné palivo. My translator was Janka Noskova, pediatrician. A prekladala mi doktorka Janka Nosková, ktorá je pediatrička. I said now I must go into the different kinds of fatty acids. A potom mi povedala, že by som sa mal pozrieť na viaceré druhy fatty acids. Masných kyselín. She says that's too complex.
Ale potom hovorí, vieš čo, to je príliš zložité. But Google told me how to do it. Ale zase na Google som zistil, ako na to. It's like a Christmas tree. Bolo tam poradené, povedzte deťom, že je to ako vianočný stromček. That's the glycerol molecule. Glycerol. A tam sú glycerolové molekuly. And there's 3 ornaments hanging onto the tree. A sú tam iba 3 ozdoby, ktoré visia na tom stromčeku. Those are the 3 kinds of fatty acids. A to sú 3 druhy mastných kyselín. Saturated fat. Nasýtené tuky. Then the monounsaturated fat. Mono, just one mononasýtené tuky. And then the poly. A potom polynasýtené tuky. And Polysaturované, no. I said what we need to do is get very little of the saturated fat. A povedal som, že vlastne potrebujeme veľmi málo nasýtených tukov. And I began to give them the 3 major rules to tell the difference. A začal som im hovoriť 3 základné pravidlá, ako to zistia. In general, liquid oil Vo všeobecnosti at room temperature tekutý olej pri izbovej teplote is high in the good kind, the polyunsaturates that lower your cholesterol. väčšinou má veľa polysaturovaných kyselín, ktoré increase the cholesterol. It lowers the cholesterol. The polyunsaturates lower it. Ktorý znižuje cholesterol, takto. But the hard fats at room temperature, like the things you fry with sometimes. Ale napríklad preprážané tuky, niekedy, ktoré nie sú teda už pri izbovej teplote, ale ktoré sú prehriaté, that raises cholesterol. tie tuky zvyšujú cholesterol. Second thing is animal fats are high in saturated fat. That raises blood cholesterol. Živočíšne tuky sú takisto nasýtené kyseliny, ktoré zvyšujú výskyt cholesterolu. And the plant fats lower blood cholesterol. A rastlinné tuky znižujú cholesterol. The third principle is which fats cause disease and which ones don't. Teraz tretia vec je, ktoré tuky spôsobujú choroby a ktoré nie. Okay. These saturated fats tend to increase cholesterol and cause heart disease. Tie saturované, nasýtené tuky spôsobujú naozaj choroby a problémy cievne. Well, the good vegetable fats tend to lower the risk of heart disease. A dobré rastlinné tuky pomáhajú znížiť cholesterol a nie sú cievne problémy. It was fun trying to take first graders and teach them these principles. Naozaj bolo veľmi zábavné, ako som učil tie malé deti z prvého ročníka tieto princípy. But again, you should get the idea. Ale znovu možno nám to pomôže pochopiť myšlienku, We need less animal products. že potrebujeme menej živočíšnych výrobkov. Here they would come with sandwiches. Dnes sa bežne predávajú sendviče, Cheese, v ktorých je napríklad syr, salami. saláma They had about 3 layers of things, a majú, 3 vrstvy tam týchto all vecí. high in saturated fat. A všetko sú to veci, ktoré majú vysoko nasýtené tuky. So we had to point out to them that's not the way to do. A treba v podstate ľuďom poukazovať na to, že to nie je správny spôsob, ktorým sa uberať, správny smer. We need to get rid of most of the foods that have cholesterol in them. Potrebujeme sa zbaviť väčšiny potravín, v ktorých sa nachádza cholesterol. That's the animal products. To sú živočíšne výrobky. We got to lower the saturated fat intake greatly. Takisto potrebujeme znížiť príjem saturovaných, nasýtených tukov. They say it should be less than 7% of the calories in our diet. Mali by obsahovať Calories. v našej diete calories per day or per? Yes, less than 7%. Len 7% kalorickej hodnoty celkového nášho príjmu potravín by malo pozostávať z týchto nasýtených tukov. Okay. So that means To we've got znamená, to cut way down on animal products. že by sme mali znížiť o dosť príjem živočíšnych výrobkov. This is why they're saying if you use cow's milk Preto sa hovorí, že keď používate krávské mlieko and you're older than 2 years of age, a ste starší než 2-ročný, máte viac jak 2 roky, you should use low-fat milk or non-fat milk. mali by ste používať nízkotučné mlieko alebo bez tuku mlieko. Now in our country you can go into a restaurant and order eggs without the yolk, without the cholesterol. Dá sa objednať napríklad u nás, keď idete do reštaurácií, vajíčko, ktoré je bez žltka, ktoré je bez cholesterolu, povedzme. We have to avoid a lot of that cheese. Takisto by sme mali obmedziť príjem syrov. And the meats are terribly high in these things. A takisto mäso je príliš vysoký obsah v potravinách. Now, how about fish? A čo ryby?
Fish has more polyunsaturated fat. Ryby majú more than... It has more. Ryby majú vo všeobecnosti viac polynasýtených tukov. So it's good from that standpoint. Teda polynasýtených, polysaturovaných, tie sú dobré. A teda z istého pohľadu sú dobré. But the problem is it has lots of cholesterol. Ale problém je, že ryby obsahujú veľa cholesterolu. Now, you remember, the Heart Association has recommended for a long time you should eat 2 servings of fruit a day. Pamätajte si, že nejaká lekárska asociácia doporučuje, že by ste mali jesť dve porcie, 2 servings of fish per day? Yes. 2 porcie ryby, per week. 2 porcie ryby týždenne. Okay. But ale that was based on the fact to tvrdenie sa zakladalo na fakte, that the long-chain polyunsaturated fatty acids in fish were supposed to help to keep the heart in rhythm, so it doesn't get the wrong rhythm. Že tie dlhoreťazcové polynasýtené tuky pomáhajú udržiavať polyunsaturated. Yeah, the long-chain polyunsaturated. Tak, ja sa ospravedlňujem asi za tieto výrazy. Čiže dlhoreťazcové s dlhými reťazcami polynenasýtené tuky pomáhajú udržiavať srdcový rytmus na správnej úrovni. But those people who studied all the various studies that have been done came out last September and said it's not effective, it doesn't help delay heart disease one bit. Ale nakoniec po dlhom výskume minulý rok v septembri títo ľudia prišli s výsledkom, že vlastne to nepomáha. And so the main basis for saying you should have fish. A teda hlavný dôvod pre príjem rybých výrobkov alebo rybých potravín vlastne zmizol. Je preč. That was because the fish had the omega-3 fatty acids. Pretože sa hovorilo, že ryby majú omega-3 masné kyseliny. And you may have all heard how good omega-3s were. A možno ste počuli veľa o tom, ako je to dobré, to omega-3. Now we know for certain a teraz that there's vieme, no evidence that helps lower heart attack risk. Teraz vieme naisto, že nie je žiadny dôvod, že nám pomáhajú znižovať výskyt infarktov a srdcovo-cievnych problémov. Of course, the leaders in the medical world are going to be very slow to say to everybody we were. Samozrejme, významné osobnosti v mediálnom priemysle sa veľmi nebudú ponáhľať, aby to ľuďom povedali. I expect to hear that recommendation still for a long time till the older men who started it die. Stále čakám na to, kým to povedia a čakal som dovtedy, kým ten starší človek, ktorý na tom výskume robil, vlastne už zomrel. So the omega-3s, the fish. Čiže omega-3, ryby, no reason to use them. Nie je žiadny dôvod na to, aby sme ich prijímali, pretože nepomáhajú znižovať výskyt srdcovo-cievnych ochorení. Okay. Dobre? So do they help something? Well, there have been very small studies on many areas where they say it did help, but when they do the big studies, they come out and show it doesn't help. Opakujeme vlastne, že mnohé výsledky predchádzajúcich bádaní hovorili, že pomáhajú, alebo to boli nejaké malé výskumy, až teraz sa ten veľký výskum ukončil a povedal, že nepomáha. Now, I just came teda, from California, ja som teraz prišiel z Kalifornie, where they had the 6th annual international, kde sa konal 6. medzinárodný vegetariánsky kongres. They spent a lot of time arguing about omega-3 fatty acids. A veľa času sa tam venovalo diskusiám o masných kyselinách typu omega-3. But we ended up with a conclusion by Dr. Sanders from England. Ale nakoniec sme skončili záverom, ktorý predniesol dr. Sanders z Anglicka. He said there's no evidence that vegetarians should take these fish oil capsules and these omega-3s. It doesn't do any good. Povedal, že vlastne nie je žiadny dôvod a žiadny dôkaz, že kapsuly, ktoré vegetariáni možno dovtedy brali na zlepšenie svojho zdravia, by boli na niečo prospešné. So, we can forget the omega-3s. Teda v podstate zabudnite na omega-3 kyseliny. Okay, now what other things should we think about in our diet? Čo iné teda by sme mali robiť v našej diete, v našich potravinách? Hovorili sme, že potrebujeme znížiť cholesterol, potrebujeme veľmi málo saturovaných
tukov. More fruits and vegetables have been shown to lower the cholesterol, lower vascular disease. Viacej ovocia a zeleniny, ktoré nám pomáha znižovať tieto problémy. Now, there's one kind of fat that really is helpful. Ale je jeden tuk, ktorý je naozaj veľmi dobrý a pomocný. The monounsaturated fat. Mononesaturovaný tuk. Like an olive oil. Ako napríklad olivový olej. Avocado. Alebo avokádo. They took the best diet the Heart Association had to lower cholesterol and compared it to people eating avocados. Vzali vedci nejaký typ jedla, ktorý bol dovtedy používaný na nejaký výskum, pri ktorom sa dokázalo, že má dobré vplyvy na výskyt týchto chorôb a porovnali ho s príjmom týchto rastlinných tukov. The people who ate the avocados Ľudia, ktorí jedli avokádo, lowered their cholesterol better than the best Heart Association diet. Podarilo teda znižiť cholesterol oveľa lepšie, než predtým s najlepšou dietou, ktorú vymysleli v tej asociácii. Now that's a high fat food. Ale musíme povedať, že to je vysoko tučné jedlo, avokádo. But it's the right kind of fat. Ale je to ten správny typ tuku. Okay. Now, what about fiber in the diet? A čo vláknina v potravinách? Soluble fiber lowers the cholesterol. Soluble. You know, you put it in to try to dissolve the stuff. Soluble. Teraz spomíname nejaký typ vlákniny, ktorý pomáha pri týchto. Rozpustná vláknina. Ďakujem veľmi pekne. Okay. Now, what foods have those in? A ktoré potraviny ju obsahujú? That's the ones that lower cholesterol. To sú tie, ktoré obsahujú málo cholesterolu. That's beans. To sú napríklad fazule, alebo ja neviem, strukoviny. Beans are one of the best sources of good soluble fiber. Naozaj strukoviny sú jednými z najlepších potravín s rozpustnou vlákninou. 4 times a week has been shown to lower your risk of heart attack by 22%. Keď jete tieto strukoviny 4-krát týždenne, tak znižíte výskyt srdcovo-cievnych ochorení alebo týchto problémov o 22%, 22%, right? Yeah. Now, what other foods are good in soluble fiber? Oats. Ktoré ďalšie potraviny sú dobré na rozpustné vlákniny? Napríklad ovoz. Oats will lower the kind of particles in the LDL cholesterol that causes a problem. Ovoz naruší nejakú zložku LDL cholesterolu, ktorá je zlá, natoľko, že v podstate nespôsobuje problémy. You have two kinds of low density lipoprotein cholesterol. Pretože máme dve zložky LDL cholesterolu. You have the large light buoyant particles. Máme nejaké veľké bojanové čiastočky, keď to dobre prekladám. If you have too much of that, you A keď double your heart attack risk. A keď ich máte veľa, tak naozaj sa vám výskyt infarktu zdvojnásobí. Pravdepodobnosť zdvojnásobí. But if you have the small, dense type, too much of that, it increases the risk of heart attack 7 times. Ale keď máte väčší výskyt nejakých iných menších čiastočiek v tej zložke LDL, tak zvýšite si dokonca percento alebo pravdepodobnosť výskytu infarktov 7-násobne. But oats is a unique food. It lowers LDL cholesterol by lowering the bad kind, the small dense type. Ale ovoz je jedna z mála potravín, ktorá znižuje objem tých malých čiastočiek toho zlého cholesterolu. Apples, another good food. Môžeme menovať ďalšie. Jablká, napríklad, to sú takisto dobré zložky potravín. Now, do you have any questions you'd like to ask about? Ale možno máte nejaké otázky. Chceli by ste sa spýtať niečo? Je tu niekto, kto má nejaké otázky? Máme teda dôkazy, že životný štýl nám môže pomôcť znížiť výskyt srdcovo-cievnych ochorení o 80%. A to všetko naozaj by malo pomôcť znížiť tie faktory, ktoré ovplyvňujú nástup Alzheimerovej choroby. Ale koľko z nás je ochotných cvičiť každý deň napríklad 30 minút?
Takže vo všeobecnosti to je asi problém. Možno sa nájdu niektorí. Koncept je jednoduchý, ale presvedčiť ľudí je ťažké. Ľudia, ktorí fajčia, mali by prestať fajčiť. Takisto musíme ľudí presvedčať, aby sa zbavili nadváhy. A keď som bol v Banskej Bystrici teraz niekedy, tak som videl, že asi 45% ľudí má nadváhu. Možno, že sa snažíme priblížiť Američanom. Teda vieme, čo je správne, čo máme robiť. Keď ste vegetariánom, znižujete si riziko o koľko percent? How many percent? 32%. Koľký z vás ste vegetariáni? Môžete zvinúť ruky. No, niekoľký ste. Niekoľký ste, to je dobré, že? Ale ako presvedčiť iných, že je to dobré? Pretože vieme, že je to dobré. Musíme túto informáciu dostať medzi ľudí. Ale zistili sme, že z pohľadu vzdelávanie samotné nestačí. Samotná informácia nestačí. V podstate mali by sme vytvárať možno menšie skupiny v komunite, v ktorej žijeme, kde by, ľudia navzájom komunikovali a hovorili o týchto veciach. V podstate chce to viac než len informáciu. Máte teda nejaké otázky? Should we eat? Omega-3. Teda mali by sme jesť teda omega-3 kyseliny alebo nie? Omega-3. Should we eat them or not? You don't have to try to get those. V podstate nepotrebujeme ich. I think it's all right to get them through things like flaxseed oil. Možno, že je dobré príjmať, nejaký flexidový olej. Ľanový, ďakujem. The alpha-linolenic acid. Nejaká kyselina. But I don't think we need to get the kind that you have in the fish, the long Ale chain one. nemyslím, že by sme potrebovali práve ten, ktorý je v rybách. Ten, ktorý má dlhý reťazec. Yeah. Okay. It's good question. Dobrá otázka. Ako pripravovať soju, aby sa znižila tá platnina bola. How to prepare the soybeans, for example, to have the good contents of the fiber. Soy is a most unusual product. Soja je jedna z veľmi neobyčajných potravín alebo výrobkov. Spomenul som, že strukoviny obsahujú veľa vlákniny. A to sa týka samozrejme aj soje. Soja znižuje ten zlý LDL cholesterol. But in the same process, it does not lower HDL cholesterol. It does? It does not. See, most things that lower LDL cholesterol also lower the good one, the HDL. Na vysvetlenie, väčšina výrobkov alebo väčšina potravín, ktoré znižujú aj zlý cholesterol, zároveň znižujú aj dobrý cholesterol, čiže aj LDL, aj HDL. Soja je neobyčajná v tom, že v podstate HDL ponechá na dobrej úrovni a LDL zníži. Now, they checked in Japan, Japanese women. A v Japonsku napríklad robili výskum na japonských ženách. Comparing those who ate tofu 4 times a week versus 2 times a week. Porovnali dve skupiny ľudí, jedna z nich jedla v tofu 4 krát týždenne a druhá 2 krát týždenne. Those who ate it 4 times a week had only half the risk of a heart attack. Tí, ktorí jedli 4 krát týždenne tofu, mali o polovicu menšiu pravdepodobnosť heart attack? Heart attack. Pravdepodobnosť výskytu infarktu. Now, they were concerned about the hormonal effect from soy, the female hormones, estrogen. Boli nejaké obavy, alebo nastali medzi ľuďmi nejaké obavy z toho, že soja ako keby pomáhala produkovať ženský hormón estrogen. Ďakujem. They were worried if you had breast cancer and you had it removed, would taking soy increase the risk a of boli breast obavy cancer napríklad, že keď niektorá žena mala problém s rakovinou prsníka a mala, nejakú operáciu už, kde bol nejaký nádor odstránený, či naozaj príjem soje nenaštartuje znovu nejaké zhubné procesy. The scientists went to Japan to find the answer. Vedci zašli do Japonska, aby našli odpoveď. And they
listed all the people who had breast cancer in one breast and had the cancer removed, had the breast removed. A rozprávali sa s ľuďmi naozaj, alebo so ženami, ktoré mali vyoperovaný prsník. And checked who ate soy and how much. A zisťovali, ktorá z týchto žien má aký príjem soje. And then checked who got cancer in the other breast again. A zisťovali, kto má rakovinu z tých ostatných, ktoré nemali príjem soje. The ones who ate the most tofu had the least chance of getting the recurrence of the breast. Tí, ktorí jedli najviac tofu, vlastne mali najmenšie šance navrátenia rakovinových alebo zhubných procesov. So scientifically, teda vedecky we have to say that soy is an excellent product. Musíme povedať, že soja je naozaj excelentný výrobok alebo potravina. But the world internet goes faster than science. Ale internet ide rýchlejšie ako veda. And there are many people saying crazy things that are not true. A v podstate veľa ľudí napíše na internete veľa bláznivých vecí, ktoré nie sú pravdou. But scientifically the evidence is strong in favor of soy. Ale naozaj vedecké výsledky bádania sú silne podporujú soju. But the question was how to prepare the soy. Otázka bola, ako pripraviť soju, aby... No, ale ešte, či má rozpustnú platninu. Whether it has the soluble fiber, the soy. Yeah, it does. And how to prepare the soy the best. Okay, now the tofu is a good way. Takže napríklad, čo sa týka tej prípravy, tak tofu je asi naozaj dobrý spôsob, to kúpite asi hotové. And I would get the kind that is solidified using calcium. A ja by som zháňal taký typ tofu, ktorý bol vyrábaný alebo ktorý tuhol za pridávania vápnika. Pretože vegetariáni by mali možno dať pozor na dostatočný príjem vápnika. Čiže tofu, ktoré sa vyrába pridávaním vápnika. A samotné semená? And how about the beans itself? Oh, the beans, yes. You can probably tell them how to cook it. Možno, že môžeme porozprávať o konkrétnych receptoch. Samozrejme, aj samotná soja ako bobuľovina, teda ako strukovina sa dá pripravovať. Možno, že to môžeme aj prediskutovať teraz. Má niekto nejakú predstavu, ako je najlepšie pripravovať soju? Možno, že Irenku poprosíme. Ja som urobila obed vlastne dneska pre pána profesora. Actually, I made lunch today from the soy for Mr. Professor. So. Tak neviem, je to jednoduchý a rýchly recept vlastne. It's very simple and quick recipe. Na oleji, just put the onion and the oil, tofu a k tomu prihodíte nejakú zeleninu, či už šampióny, kapiu, papriku, hocičo a okorenila som to ešte červenou paprikou a mletkou rastcov a bolo všetko vlastne. Now there's another good product. And what about the soluble fiber? Soluble fiber, does it contain? Soluble fiber, it still has the soluble fiber. Čiže tá rozpustná vláknina sa nachádza v soji, hej, keď tá otázka bola. There's one more question, or you want to say something? Ja som čítala, že olivový olej, I read that olive oil, keď sa používajú na teplnú úpravu potravín, že sú toxické tie oleje. Thermal processing, they are toxic. Now, there's a rumor going around. Áno, sú také chýry, ktoré sa šíria, that if you heat olive oil, že keď nahrejete olivový olej, it becomes like lard. Že sa stane ako ľan, keď som dobre pochopil. But that's not true. Ale to nie je pravda. It's okay to heat it. Je naozaj, není problém s nahrievaním olivového oleja. But you don't want to heat it to the smoking point. When it smokes, you may form cancer-producing substances. V podstate netreba ho prehrievať natoľko, aby sa vyparoval, pretože tie výpary zrejme produkujú nejaké rakovinotvorné látky. And as we say, a ako sme povedali, internet je niekedy rýchlejší než veda, takže to asi platí v tomto prípade. Veľa vecí sa hovorí, ktoré nie sú pravda. V podstate v Taliansku sa používa veľa olivového oleja, je tam oveľa nižší výskyt infarktov. Hovorí sa tomu stredomorská alebo stredozemná dieta. To je naozaj dobrý olej. Ešte niekto má otázku? Biele tofu alebo udené tofu? Ktoré je lepšie? Now the smoked tofu. How about the smoked tofu or the white tofu?
I've been talking to Jan Lunter at Alpha. Aha, rozprával som s pánom Lundnerom z firmy Alpha Bio, ktorí sú vlastne výrobcom tofu. There's two kinds of smoke. Sú dva druhy toho spôsobu udenia. There's the imitation, there's the natural. Je nejaká imitácia udenia a je nejaký prirodzený tofu, prirodzené udenie. The one has a carcinogenic substance and the other doesn't. Jeden obsahuje karcinogénne látky a druhý nie, alebo neprodukuje a druhý áno. I really see no bad effect from anybody taking it, but Nevidel som žiadny zlý efekt ešte od niekoho, kto to akože konzumuje, theoretically ale teoreticky we should avoid the one that has the carcinogen. asi by sme sa mali vyhnúť udenému tofu, ktoré je vyrobené na báze tých karcinogénnych látok. Okay. Somebody else have a question? Ešte niekto mal otázku? Tu som videl ruku niekde. Yeah, back there. Nie? Tam vzadu, nech sa páči. You said that we should eat a lot of fruits and vegetables, but how about the winter time when a lot of these products are imported from far away? It's more expensive, of course, in the winter. What are the health impact on that? Yeah. Áno, samozrejme sú drahšie asi, keď sa dovážajú v tom čase. So I think you could store some by canning. Ale možno, že keď sa chcete vyhnúť príjmaniu nejakých takýchto výrobkov, ktoré sú drahšie, je možné, ja neviem, si uskladniť niektoré niektoré ovocie a niektoré zeleniny tým, že ich zavaríme, alebo z niektorých robíme šťavy. Napríklad. Ale netreba to robiť v lete, samozrejme, treba počkať na prvý mráz, kedy si robíte takú šťavu ovocnú. A ja neviem, u nás sa to robí v Spojených štátoch niekedy v septembri. A keď si urobíte, ja neviem, jablkové šťavy, tak ju máte napríklad celý rok. Sub question? Napríklad na paradajky, čo sa dováža z iných krajín, ale na povedanče, ktoré sa bere ešte nie celkom dozrelé. Či konzumácia je vôbec veľmi úspešná. If the products which are imported from somewhere, if they are pretty healthy, because sometimes they are made, with not normal ways. Oftentimes we don't know where it's imported from. Je pravda, že niekedy nevieme, odkiaľ tie potraviny pochádzajú a odkiaľ sa dovážajú. I worry in the United States about importing things from Mexico. Ja som sa dozvedel v Spojených štátoch, že veľa sa dováža napríklad z Nemecka. A obávam sa o tieto výrobky napríklad. A zistil som, že napríklad pestovanie niektorých vecí sa používa, ja neviem, ľudské výkaly. Preto by som doporučoval asi vlastnú záhradu. The special question was about the tomatoes, for example, in the winter time, if they are too healthy. Tomatoes that are grown, čo sa týka paradajok napríklad, and picked when the sun is shining has more vitamin C than when they're picked when the sun is not shining. Všeobecne platí, že ak oberáme paradajky, keď je vonku slniečko a v podstate sú zrelé, dozreté, tak obsahujú oveľa viac vitamínu C, vitamín C, než keď ich oberáme vtedy, keď nie sú na slnečku alebo keď nie sú dozreté zrejme. There's more lycopene. Je tam oveľa viac lykopénu. Phytochemical. A to je nejaká fytochemická látka. In vine ripened tomatoes compared to these grown in what do you call them? I don't know, in some storage. Yeah. Solution. Sú v podstate tie paradajky, ktoré sú vypestované na v dobrých podmienkach, obsahujú oveľa viac týchto dobrých látok chemických ako lykopén, než tie, ktoré sú pestované na tekutých podložiach. Tak, ďakujem pekne. Okay. Any other question? Ďalšia otázka nejaká? Now, it's just a question. Are you ready to exercise regularly? Teda mám ja jednu otázku na vás. Ste pripravení cvičiť každý deň? Are you ready to start a vegetarian diet if you Ste pripravení sa, obrátiť na vegetariánsku dietu? Are you ready to try to keep your weight down so you don't get overweight? Ste pripravení, držať svoju váhu na dobrej úrovni, aby ste nemali nadváhu? And 2/3 of the people
if they would just not eat between meals, could do that. A viete o tom, že 2/3 ľudí, keby len napríklad nejedli medzi hlavnými jedlami, že by to dokázali? Okay. We got to teach people how to do that. Musíme učiť ľudí ako na to. Ešte k cenovej chorobe. Veľkej miery je choroba záležitosť z genetiky a napríklad psychických vplyvov. A veľkej miery je záležitosť v podstate stravy výživy. You spoke about the Alzheimer disease. What is the impact of dve zložky si hovorili, genetika, the genes, and the impact of genes, and the psychic, I don't know, impacts. Well, it is true that Je pravda, there's family traits. že sú nejaké črty, alebo ja neviem, nejaké veci, ktoré si nesieme z predchádzajúcich generácií. The major risk factor for Alzheimer's disease is age. Hlavný rizikový faktor pre Alzheimerovú chorobu je vek. Getting too old. Čiže keď niekto je príliš starý. But I think the next risk factor, Ale myslím, že ďalší rizikový faktor, we always ask in the history about the family, did they have the problem? je naozaj, že sa pýtame ľudí, či niekto v ich rodine mal Alzheimerovú chorobu. So there is a genetic component. Teda je tam nejaký genetický komponent. But a lot of the factors we don't understand very well. To sú teda možné otázky, ale ešte existujú ďalšie faktory, o ktorých nevieme veľa. But the vascular type of Alzheimer's Ale vieme, že cievny faktor, ktorý ovplyvňuje túto chorobu, je významný a o ňom vieme veľa. Už som vám povedal, že spôsobuje, ja neviem, porážky a ja neviem, infarkty. So there is genes factor, but not so high. There is genes factor, but not so high. Actually, you want to say? There is genes factor, yes, but not so high. It's still a factor. It's still a big factor. Čiže asi je stále dostatočne vysoký aj ten genetický faktor. Asi tak. Čo by mal robiť klub zdravia? Motivovať ľudí, aby predovšetkým cvičili. Motivovať ľudí, aby jedli menej mäsa a menej cukru. A jesť viacej ovocia a zelení, ktoré obsahujú vlákninu. Rozpustnú vlákninu a menej soli. What kind of exercise do you mean? Do you mean just the exercise in the gym or just physical activity? Okay. Actually, the different types have advantages. V podstate každý z týchto spôsobov má určitú výhodu. 70% of it should be what we call aerobic exercise. 70% nášho cvičenia by malo byť to, čo mu hovoríme aerobické cvičenie. But strength building exercises also is helpful. Ale takisto posilovanie je takisto veľmi nápomocné. Čiže nejaké svalové cvičenia. Exercises to help coordination to prevent falls. Pomáha nám, aby sme mali lepšiu koordináciu, zrejme pohybovú, a nám pomáha zabraňovať pádom, aby sme nepadali. Teda ten aerobik je hlavný, ale mali by sme mať aj iné. Chodenie je veľmi dobrý druh cvičenia. Na Honolulu, teda na Havajských ostrovoch, tam bola urobená nejaká štúdia. Porovnali skupiny ľudí, ktorí chodili 2 mile denne a tých, ktorí chodili 1 alebo menej. A zistili, že tí, ktorí chodia 2, mali len 50% chorobu, 50% šancu na úmrtie na srdcovo-cievne ochorenia. Alebo na všetky ostatné choroby dokopy. V podstate tým, že chodíte veľa, znižíte si šancu o polovicu. 2 mile denne nie je tak veľa, je to asi 3 kilometre. A je to možno dobrý dôvod na to, aby sme prešli nejakú takúto vzdialenosť denne. Dobre? Takže ďakujem vám veľmi pekne.
Ďakujem pánu profesorovi. Myslím, že... Bude aj na letnom klube tábore zdravia, nie? Asi. Takže vlastne týmto vás pozývam, kto má záujem týždeň straviť v peknej prírode s prednáškami ohľadne zdravého životného štýlu, aj v podaní vlastne nášho profesora, aj pri cvičení, aj pri dobrej vegetariánskej strave. Takže informácia je tam vzadu niekde, ja som to na klube zdravia vlastne hovorila. Vám ostatným, alebo nám ostatným prajem, aby sme viacej chodili, menej jedli mesa, viacej zeleniny, ovocia a intelektuálne, aby sme sa vzdelávali, aby sme znížili vlastne tú štatistiku toho Alzheimerovej choroby. Takže vám ďakujem veľmi pekne, že ste tu prišli. Ja ďakujem nášmu hostovi, že vlastne prijal naše pozvanie. On tu bude ešte asi 5 mesiacov na Slovensku. Má taký program, pôjde aj do Poľska, do Čiech a do Srbska, myslím. A vlastne hovorí o týchto veciach v širokej verejnosti v rámci klubov zdravia, v rámci občianskeho združenia Život a zdravie. Neviem, či som vám povedala, tí, čo ste tu prvýkrát, že on má 89 rokov. Takže to je taký ukážkový príklad toho, že naozaj...